Ďalší zo sekvenčných logických obvodov, ktoré si predstavíme, sa nazýva JK klopný obvod. Bez žiadneho úvodu rovno napíšem jeho pravdivostnú tabulku. No a teda to, čo nás pri ňom zaujíma, je, že čo sú vstupy J, čo sú vstupy K, kedy sa bude meniť, teda bude sa meniť na klok, no a aké hodnoty bude mať na výstupe, aké hodnoty budú Q, a Q je negované, je vlastne veľmi podobné Q, takže to ani písať nebudem. Takže tuto nakreslím takto čiaru, aby som oddelil, že aké sú možné vstupy, že toto sú vstupy a že toto sú výstupy. No a ako prvé chcem prehlásiť to, že on bude skenovať iba práve vtedy, keď je nábežná hrana tohoto clock signálu. Takže povedzme, že budeme skenovať len na nábežnú hranu clock signálu a budeme sa pozerať na to, aké sú vstupy J a aké sú vstupy K. No a všetky tie kombinácie sú následovné, sú teda 4. Buď J a K je 0, alebo je Ječko aktívne a Káčko je 0, alebo je Ječko neaktívne a Káčko je jednotka, alebo sú obidve jednotky. A to, čo mi on bude robiť, je, že mi bude skenovať iba práve vtedy, keď je klok nabiehajúci, nábežná hrana, a pozrie sa na to, aké sú Ječka a Káčka, a na základe toho on vyrobí ten výstup Q. No a ja vám teda prezradím, že pokiaľ sú Ječka a Káčka rovnaké, tak nám to neprekáže. Že keď sme mali RS klopný obvod a mali sme set a reset, chceli by sme mať jednotkový, tak to nám robilo veľký problém. V skutočnosti tu vnútri tohoto JK klopného obvodu je tiež nejaký RS klopný obvod, ale je tam ešte tak zaujímavo poprepájaný na to, aby tam bol aj clock, a na to, aby sme odstránili túto tú nevýhodu, že JK klopný obvod je ďalší z obvodov, ktorý má odstraňovať tú nevýhodu, že obidva vstupy môžu byť tentoraz aktívne. No a Ječko teda stále funguje ako set a Káčko stále funguje ako reset, že J funguje ako set, to znamená nastav logickú jednotku, nastav 1 na výstupe, a Káčko funguje ako reset. Funguje ako reset, to znamená vynuluj tú logickú jednotku. Vynuluj. Takže tieto dva vstupy sú veľmi jednoduché. Pokiaľ je clock nabiehajúci a Ječko funguje ako set, tak na výstupe musí byť logická jednotka. Pokiaľ Káčko funguje ako reset a clock je nabiehajúci, to znamená nábežná hrana, tak na výstupe sa objaví logická nula. Otázne je, čo sa udeje v týchto tu časoch. To znamená, keď je Ječko a Káčko nastavené na nulu. Pokiaľ Ječko a Káčko nastavené na nulu, tak je to bez zmeny. Bez zmeny. To, ako to píšeme typicky, je, že tomuto tu napíšeme, že toto je Q v čase N. A to, ako to bez zmeny napíšeme, je, že tu sa objaví Q v čase N, sa objaví to, čo tam bolo Q v čase N minus 1. Čiže tesne predtým, tak toto píšeme, to bez zmeny sa takto zapisuje. Že Q v čase N minus 1. No a teraz, čo sa udeje, ak Ječko a Káčko majú obidve jednotky? Tak vtedy on spraví to, že neguje tú hodnotu, ktorá bola predtým na výstupe. To znamená, ak tu bola na výstupe logická jednotka, tak keď mi dá takýto vstup, tak on tam vyrobí logickú nulu. Pokiaľ bola na výstupe logická nula, tak on, keď dostane takýto vstup, tak to vyrobí logickú jednotku. To znamená, mení tú hodnotu, ktorá tam bola predtým. To znamená, to, čo on spraví, je Q
n minus 1 negované. Hej? Teda zneguje mi to. Takto to zapíšeme, že v čase, ktorý tam bol predtým, tak ja tú hodnotu znegujem. Hej? To je jaká klopný obvod. V týchto tu častiach funguje ako set a reset. No a keď privediem obidve nuly, tak sa nič nestane. A keď privediem ale obidve jednotky, tak mi zmení výstup logickú hodnotu.